Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu, je tu so mňou Adam, som tu ja. Čauko, čauko. A nachádzame sa v jednej z najdobrodružnejších krajín na svete. Nachádzame sa kde? Je to India a dneska sme v piatom najväčšom meste Indie a to je Kolkata. V západnom Bengále, čiže v podstate to je taký malý Bangladeš a ideme hľadať trh. Toto sú úplne naše vôbec prvé pocity a dojmy, pretože my sme prišli, ja som priletel na letisko v Kolkate o pol jednej noci a tam priletel o 2 alebo 3 hodiny neskôr. Potom nás tu vozil taxikár po meste, to bolo dosť akčné. Najprv nás zobral do jakého hotela? To bola bomba, kámo, že za 40 eur hotel taký, že by som tam bezdomovcov nechal spať. Toto si tiež dáme, kámo. Hop. Prišli sme tam na takom rozbitom aute, jak je toto biela, ale ešte horšie. Pozor. A noc, 900 eurový hotel. Polícia, tuto typek protismere. Rikšiar, pôjdeme aj s rikšiarom. No a máme bojovú úlohu. Našou úlohou je ísť si kúpiť SIM karty, lebo na letisku nebol internet, samozrejme. To bolo asi jedno z prvých letisk, kde som jednou sa nevedel pripojiť na Wi-Fi, nedalo sa. Nevedeli ste si kúpiť SIM kartu, lebo neboli tam obchody so SIM kartami. Taxikárovi sme povedali, že nech nás zoberie do reštaurácie, kde je Wi-Fi. Pozor, čo ma nekusne, nekusol. A povedal, že neexistuje taká reštaurácia, že všetko zatvorené. Dosť čudné veci sme videli. Čo sa napríklad najviac zaujalo počas jazdy večernou Kolkatou? Aha, páči sa ti tam tá budova? To je parádna, mne sa najviac kamo zaskočilo to, ako upratovali. Pozametali všetko a na konci to spálili normálne na ulici. Normálne pálili odpadky na ulici. A hneď vedľa si niekto na zábradli sušil veci. Veľa ľudí spalo po uliciach. No to si videl, ak si odplul? To že vraj je typické pre Indiu, že furt plujú. Tak to zapadneme, zapadneme. Neber to ako urážku, keď niekto príde k tebe, pozrie sa ti do očí a odpluje si. Dobre? Fúha. A budeme tu s Adamom niekoľko týždňov. 3, 4, 5, 6 týždňov. Bude to divočina. Už teraz sa bojím. Ešte sme nejedli. Zobudil nás človek z hotela, že či si nedáme čaj. Po 4 hodinách spánku nám búchal na dvere, že či si nedáš čajíček s ním. Počkaj, podľa mňa rovno musíme ísť. Market. New market. Thank you, daj mu dolar rýchlo. Nemáš. Thank you, appreciate that. A rikšou. Ideme rikšou? Poďme, prejdeme sa. No money, we need to go ITM. ITM. OK, odjemo. Ako je to také, že detko nás tu vozí, ale fúha, na toto si mám sadnúť. Ty koks. Je to také... Nie je to ľúto, ale hop. Že ho skôr školetá. Nech si sadne on a ťahaj raz. Ja idem. No, go. I have money. Market. Fúd, mám strašné výčitky. Kámo, toto je normálne ľudské zotročovanie. Minútu nech nás vozí, ja ti dám potom peniaze, dáme mu. Nech sa teší, lebo toto je... Fúd, koľko môže mať človek rokov? Môžem mať 65, hociak. Tuto na križovatku nech nás odveze a dáme mu, koľko mu dáme? Dolár, dva? $2. Nech sa teší. Cítim tu nejaké pivo vyliate, alkohol tam asi. Vy mi dajte vedieť, že aké máte názor na toto, či to podporovať alebo nepodporovať. Z niečoho musia žiť a keď nič iné nevedia, tak čo majú robiť, vieš? Hello. Povieme mu, že stačilo? Možno. No, všetci na nás pozerajú dosť čudne, fakt sa cítim blbo. A myslím, že v markete už tam tak ako... A to prejdeme ako... Pozri, ak na nás pozerajú, že využívame chudáka ich domáceho Inda. A tieto autička kubanské, alebo jaké... Čo? Ďalší, čo pozerá? Myslím si, kámo, ale to nebude, že kvôli tomu, že narekši, ale kvôli našej farby pleti. Aj to, tam... no. Tam človek spal. Tu idú piati na skutri, pozeraj, videl si? A tá manželka má
a viac kilo ako tí štyria dokopy. Manžela a mini flower, fancy decoration. Nič, nebudeme sa týmto vosiť, lebo... Není to aha, pohodlné vôbec. Není to pohodlné, výčitky svedomia mám, aha, tam sa niekto holí na ulici. Videl si? S britvou mu tam jazdil po tvári. Barber. Novodobý barber. Tu máš bar a reštauráciu, ktorá je zatvorená. No vidíš, už sme tu, môžeme ujať. Okay. Sir, thank you. Povedz mu. Sir, thank you, okay. Chef. Thank you. We walk, no problem. Thank you. Thank you. Up. Teraz jak nás loží, op, nezlomíme mu to. Full market. OK, daj mu $2. Dám, jasné. How much? Thank you, sir. Yeah, one piece hard. Have a nice day. one for me, one for you. Okay. One. Thank you. Tento mu podľa mňa vynadal, že čo tak veľa pýta. Podaj prst, zoberiť ruku. Aha, už mu tam nakladá. Ty kokos. Toto ja som išiel raz v Kampuči na tomto a... Práve, že neviem, či neplatím výpalne, kámo. A ja som, vieš, čo musel urobiť? Ja som to zobral do ruky a ťahal som toho typka. A ešte som mu zaplatil. To jedine iba tak môžeš, ináč taký hejt získáš, ale... Tým chceš dať zarobiť, môžeš mu to len takže darovať a... Neviem, ale to by nemal podľa mňa radosť. On bude mať väčšiu radosť, keď mu to dáš za zarobené, vieš. No tu by mal byť ten trh. Potrebujem hlavne tú SIM kartu. Ty máš, ja nemám. Vôbec som ho nestal v ceste a zatrubil a pozeral sa na mňa. To je s tým červeným autom. Zatiaľ sme jediný bielý však. Ja som nevidel iného, okrem nás dvoch. Ešte ráno zrkadle bol jeden. Bielý? Myslíš od polpasa dole, alebo kde? Od polpasa hore. No, toto by mal byť ten market, ale skade? Myslím, že oni hovorili, že to z boku už sa vchádza. Celkom ma zaujalo, vieš čo, v noci, keď sme išli cez to mesto, že typek dal dole, jak sa to povie, okno. Mm-hmm. A cítil som latríny. Non-stop, ako keby latrína bola na ulici. Ako keby som bol v latríne. Kámo, jak ťa vytrbila táto v červenom závoji. Mikrovlnky, nabíjačky. Všetko, čo to potrebuješ. Ja potrebujem hlavne internet. Ryby, nechceš nejaké? Aby som zistil, kde je KFC. Chceš ryby? Jak ich má naložené v aute. Wow. Myslíš, že mu smrdí auto trochu? Tio. Toto je čo, hydrant? To naprav tam. Si splachu vecka. Wow. No sú to akože prvé šoky. Adam je prvýkrát v takejto krajine. Ja už som našťastie bol podobný. Ty si bol v ktorom takom najhoršom? Vidíš, tu tiež dvaja sa vezú s normálnym, aby sme neboli s takým starším mužom, aby sme to neboli jediní, že sme. Ešte niektoré časti Tajska tiež mi takto pripomínali. Je to Vordohluk a... No tak, takúto špinu, to som nevidel vôbec. A to trubenie zbytočné. Tu sa cibula čistí, až ma zaštípali oči. A tam si robí fotky. Dneska to bude taký extrémne improvizačný vlog, lebo ja nemám internet a vôbec neviem, kde je čo. Viem, že sme iba pri nejakom trhu. A taxikárovi sme povedali, že nech nás odvezie niekde do centra. A odvezol nás tam, kde nás odvezol. Ale konečne na Wi-Fi na internete sme si... Teda sme si pozreli, že kde sa nachádzame a teda, že tu je nejaký market. A tie nočné uličky, tak to bude hardcore. Tu bola úplne prázdna ulica, nikto tu nebol, iba spiaci ľudia. Googli, kde je KFC. To niekde by malo byť KFC inak. To je... Hej,
tieto rikše. Ak by ste nevedeli, ako sa to volá, tak to je rikša. Táto motorka už má tiež najlepšie roky za sebou. Tu máš minimarket doľava. Ideme tade? Počkaj, ešte pozrieme križovatku. Mrkva. Nechceš mrkvu? Zo zeme. Ale asi si budeš musieť očistiť. Kokosový orech. Sme v časti stará Kalkata. Údajne. Rikšiari. Ty si mu dal podľa mňa poldňovú mzdu a nestačilo mu. Teraz ma tu stlačili. Jeden z auto zprava, motorka zľava. Hello. Víš to? Toto je in korači. 10 oných rupí. Toto je? Neviem, ale daj si, ak chceš. Ja... Tam tie uličky. Tam môžeme o chvíľu za... Tu sú nejaké jedla. A kuracie dáš? Tak pomáš. Kúra chce. Kúra? Ó, kuracie prsia. Chicken breast. Yeah, thank you. Tuto pekne uvarené, pozri. Fuj. Fuj, to je kandel. Rýchlo. Odpúl si trošku pre tebou. Čo by blval človek? Či sa rovno povracal. Aha, sliepky. Fú, pozri. On ich tu rovno seka. Chudáci, no. Tam vedľa pozerá, jak dopadnú aj tu. Muchy, kámo. Prečo tak trubia? Fuj, to je smrad, že? A to z tých sliepok teraz. Aha, vodu tam majú. Mačka. Mám pocit, že ešte tu je ešte väčší humáč. Ale tam všetci tu behajú s tými sekačikmi na meso. Fuj, tu sa práve odrezala hlava. Ja to vidím, jak tam seka hlavy. Fuj. To som ešte nevidel naživo, aby niekto zabil zviera. To je kam totálne mesiarstvo. Videl si to? Jak tam mal tie sliepky a sekal tam hlavy im dole? Videl, bolo to dosť nechutné a pekne tam smrdí. A my ideme opačným smerom, podľa mňa, to už ideme von niekde. No však práve. Tu si kúpiš tak kašmírový oblek. Tak poďme, dajte to niekde von, lebo... Fú, len tam z toho smradu ma pekne naplo. To je sír nejaký toto. No. Hello, SIM card. Yeah. Not here? That side. This way. Okay, thank you. Hneď si ho koňoval? Jak sa zrazu vynoril, ani neviem odkiaľ. A už ma vedie. You have passport? Yes. And how much is it? And, I don't know. I'm showing you. Without passport, no selling. Okay. Where from? Slovakia. Oh, Czechoslovakia? Yes. Now only Czech Republic and Slovak. We separate, yeah. Idú nás zarezať, jak tie sliepky. Fuj, to bolo niečo pekne nechutné. Čo tam bolo? Čo, tie sliepky, ak tam... Presne dajde to, tu sme išli. Á, to nemôžem dať ani do kamery. Dobre, tam už seká čisté mäso, ale túto nápravu to sekal, to už... Fú. Koľko za akú rýchlosť na ona. Času peniaze, on to chápe. Tu si zoberiem potom moje tenisky, lebo špinavé sú. Fuj, tu je zase nejaký iný druh smradu. Aha. A mi zdá, že Adam má taký trošku mierny šok. Podobne ako keď si nám ukázali tú 40-eurovú izbu včera. To bolo
ešte horšie, ako keď si pamätáte môj izbu, keď sme ukazovali. Čo? A šprinterskú súťaž, ak už nevládzem. Času peniaze. Tu sa točia veľké prachy. Fuj, fuj, fuj. To, čo sa tu robí? Palia sviečky, tyčinky. Tam bola pekná intka, čo to. A, tu už to vyzerá tak trošku kultivovane. Bombonieru si tu môžeš kúpiť. Veľkú rýchlosť nabral. Lebo on bude mať províziu. A tam zaostáva. Nechce si urobiť vlasy? Že či, si nechceš, či sa nechceš ostrihať? Barbera, masáž. Tu sú tie zase tie ryby. On nás zoberie rovno do hotela, hneď vedľa hotela, že no tak tu sa tak kúpuj, synka. Ani neobzrie, či ideme za ním. Občas sa pozrie. Presne po ceste, jak sme prišli, tak nás vezeť späť. Tieto budovy. Že pôsobí toto tak... Jak u nás v Bratislave staré mesto, vieš, tak má tu taký nádych kultúry a histórie. A je toto auto napríklad kubanského štýlu. Toto uličko sme išli? Oh, here. Okay, okay. I need a SIM card, SIM card. Okay, and how much and how long and I need unlimited. He will make you everything. Because 1 month package. Huh? 1 month? 1 month, yeah. How much? All complete section. 1,600. 1,600, one month. Oh, to Unlimited. Koľko si platil? To je 15 euro, tuším. Cez tú SIM. To je 15 euro iba? Však 1,600 bola, to je to isté. Unlimited speed, whole time? All India. All India. Card or money, dollar? He has dollars. Dollars good? Yeah, ja vyberiem a dám ti. So how much dollar? Zapíš si to, lebo asi... 20 is okay. 20 is okay. 20 is like 80, double 60, you have mobile. Visa paper. Paper. Oh, I have. Podrž, podrž. You can come. You can first you can give this. He will make ready, okay? You can get. Oh, I take with me, okay? Okay, no problem. Rene de, usko mein jana dikhaiye. First you copy. Ne, on chce podľa mňa papier, kopiu tých víz. Čo mu dám moju? Čo to je jedno, ne? No, daj. Máš tu tu? Ja, ale nemám moju, papierovú. Sir, sir, he can buy SIM card for me. He has here visa paper, picture. No, but he will... take paper, no in mobile, in take out through the internet to paper to give him. Oh, okay, okay. He will give the, you know. Oh, okay, okay. Which country you are coming from? Slovakia. Slovakia. Yeah. Čo, máme dvoch sprievodcov teraz? No, už máme dvoch. Nestačí ti? O chvíľu budú traja. Slovakia. Yeah. And you? You from? I'm from this country. Toto, čo som si všimol na videách z Indie, je také dusno všelijaké, že není čistý ten, ako keby taká mierna hmla bola všade. Oh. Kde Adam? Adam, tu je fakt zen kopy. Oh. Pošli mu obrazok. Tvojich víz, lebo ja by som sa musel pripojiť na internet. Takže ideme zašerovať internet. Aby som mu mohol poslať môj papier s vízami. OK. Oh, it seems yes. OK, wow, funguje to. And now I need to go email. I send email. Falaskar. Pozri, aké má meno. Falaskar. Falaskar 64. Videl som, no. Už sa čaká za tým, že bude iba AZ. Falaskar, víš. Jaká kancelária, nedľa ulice. Prišiel sa aj kuditeľ teraz a má vystižný názov na košele pre firmu, ktorú potrebuje, pracuje. P
Pentagon. Pentagon. Securitas. Security guard. Securitas. A my máme Pentagon, tuším, v Bratislave. A tu by to aj sedelo na toto miesto. Pentagon Securitas. Aja, which country from German? Close Germany, Slovakia. Slovakia, Czechoslovakia. Yeah, you been? I in India. India. Nobody can be in India. Very few people been. Czechoslovakia. Oh, okay. Most of them are. Why you stay here? Where? Why you stay here? Holiday. Oh. Can you go Alipur Zoo? Alipur Zoo is for animal. Animal? Tiger. Tiger. Zoo, okay. Not like us. My preferujeme iné zoo. Oni budú mať zoo, keď sa napetujem a zoberiem si pivečko. No. Spali sme iba 4 hodiny. Pokým nás nezobudil typek, že či nechceme čaj, sa hlasne búchaním na dvere. To bol extrém, no, máš zatrieskal, nikto nič a 2 minúty na to znova. Čomu to tak dlho trvá? Čiže lebo tlačí všetky ešte medzi nami. Čo sa tu nachádza zatiaľ? Tu vysia nejaké oriešky na stene. Hneď vedľa kašmirovej handry. Street Smarts. Takýto obchod. 15 rupees. OK. That's the minimum I have. 15 rupee, to je 1,5 centu asi. Adam, koľko je 15 rupí? 15 rupí, to máš 15 centov. To je podľa mňa 1,5 centu. No, minus 2 nuly. Takže 15, 1,5. You don't have change, 15? I like it. OK. And many kind of things. Yeah, buy SIM card and go. Yeah? Yes. And also you can get... Ten taký obchod ma sedí tam na stole. Čo to bude? Sediaci obchod. Celý deň sedí v tureckom sedení. Oni nechápia, že nemáme peniaze. Hotovosť. Aha, tam je nejaký skybar. What is this? Tam by sme mohli bývať, čo? Nie je to hotel? Môžeme to preveriť. Sir, what is this? This hotel? No, hotel. No, office and shop. Okay. Máš hotel, ďalší. Ten. This right one is the hotel, but now closed. Aha. Right one, there's a fire switch. We are looking for nice hotel with a pool, but not expensive. Not expensive, I will show you. With the AC? With AC? Okay. With AC, yeah. Kámo, ale ten smog tu je strašný, čo to nevidíš, no má hore. Toto ešte v pohode, podľa mňa, čo som videl nejaké iné videá, tak to bolo veľa horšie. Aha, tu ti robia sugarcane. Vieš, čo je sugarcane? Tu si to mal? Hello. Hneď ja počul sugarcane, hello. Oh, you drink coffee, yeah? No, chai. Chai. Chai? In my country we drink chai, yeah. Chai? Come. No. First go eat. Eat, we didn't eat yet. Breakfast. You doesn't breakfast now? Not. We came this morning at 4 o'clock. First time in India. How do you like? This is like first 30 minutes what we spend in daily India. We spend more, but Calcutta is very good. People are very kind in here. Yeah, okay. They are the marketing place here. Marketplace, yeah. Adam, nemá hente náhodou opačný telefon? To teraz tak nosí, to je novinka. Babky tu za mňou chodia, nemám drobné, nemôžem každej dávať euro. Už jednej som babke dal euro, no. A tento fur vypisuje môj pás. Tam vzadu sme videli človeka, a už ma babka chyta. Aha, tam ten typek si už pere. Nohy, on si nohy umýva, vidíš? Fuj, ty chvíľa, to nechutne, kámo. Prečo Adam mňa chytá dne teba? Na mňa to už skúšala. Hej, dám, ale nech mi rozmení, nemôžem každej dávať euro a tuto však som rozdal neviem koľko peňazí.
Rozmenil som peniaze, dal som babke peniaze a hádajte, čo sa stalo. Prišla druhá babka. Už tretia vlastne. Tretia babka. Mal by si dať aj tejto? Také, že taká nejaká ruka sem priletela na moje rameno, že hello. Ale mal by si dať, či príde ďalšia? Musíme meniť často polohu, len to sa nedá, lebo tento človek to tu zapisuje už pol hodiny. Aha, Hollywood. My sme vlastne štvrti hollywoodskej. Majú tu aj masáže, tu napravo. Ale neviem, či nám nedali za turistickú cenu. 2,500 rupí. No, to je ona. Kámo, dal si jej desinku a... Dal som jej 10. Idem rovno pustiť sopky, že koľko... Bože, kým príde ďalšia babka. Koľko bude trvať, kým príde ďalšia. A tento už fakt... Pustia jemu sopky, lebo... Už mu to trvá asi 20 minút. Stále sme nejedli. Podraždení sme. Tam vzadu je človek, ktorý je úplne celý namydlený už. On sa mydlí. Čo sme tu 20 minút, on sa 20 minút mydlí. Približ to, nech to je vidieť. Akurát sa tam niekto postavil. 20 minút sa tam mydlí človek. Blinky wise. Blink? Blinky wise. Prašte peripetie. On to má normálne fotografické štúdio, filmové štúdio. A tam sa ide na masáž. To je tá pani, čo si dával peniaze. Už ide hovoriť druhej, že rýchlo potom tu rozdáva peniaze. Adam, je na čase, aby si zastavil stopky. Koľko? 2 minúty 57 sekúnd. Ďalšia babka prišla. Medzičas, tam už dávaj kolečka, vieš, že kolo. Ale zlatú reťazku má, to je základ. Nie, aj dám, chcem vedieť, normálne to poďme testovať, kde je 20 rupií, tu máš. Tak púšťam znova. A to si mal dať kolo, vieš, že 2,50 medzičasy. Aha, motyle tu má aj. Toto trúbenie hlasné, to mi bude dnes dlho na nervy, ako? Je? Už sa to znižuje. Znižuje sa, lepší medzičas, 2,30. Ale už mám iba 50-ku. You have change? Á, 50-ku chce. Dál, rice. Aj ona je hladná, vidíš. Thank you. Tak dáme ďalšie kolo teda. No, we need to eat, go eat. I eat, my children eat, not you. We are hungry too, we didn't eat today. I cook in you eat. Okay. You buy, I cook. You buy, I cook. Yeah. Už sme pozvaní k pani domov. Pojeme nakúpiť. Yeah, a ideme na to. How much to buy? You know, rice is 50 rupees kilo, dal is 100 rupees kilo. 300. A čo je to za čo povedal za 100? And cook in wine. Rýža. And where is your house? There, I stood just there, near. We need to finish, maybe we go. Okay. Odpadneš, vieš, čo mi teraz povedal, že ty si z Českej republiky, že? Kolujú tie informácie. Tak naša SIM karta sa stále aktivuje. To je ten sprchovací kútik. Nechci sa s ním osprchovať trošku. A už som dneska sprchuje jednu mal, ale po obede to možno skúsim. Tu sa hádajú, že kto si nás obere. Že kto nás bude teraz strevotko. To je čo? Vyzerá ako miestna reštaurácia. Wow. What is this? He want rice. Bola. Rice? Rice, dal and cooking oil I cook for myself. You see? Čiže ja mám iba kúpiť a ona si to doma uvarí? Mhm. Že nás uvarí k sebe domov a ukáže nám. Aha, takto sa nechceš obliecť v jednom vlogu. Dobre, kúpime aj rýžu. A poďme sa už potom nájsť, lebo ja som fakt hotový. You can get everything ready. Tu má euro. Ok, buy rice. Yeah. You see, buy. Yeah, no problem. You come, you pay. Come on. Jatna bolia na pehle. Rice, dal, cooking oil. You have hurry, I understand. Sorry. 2 kilo chawal, 1 kilo dal, 1 kilo tin. Bas, ak kuch ne. Ale oni to potom, vieš, ak to robia? Ja viem, že ti nieko nemajú nič. Ne, že ona to vráti a zoberie si peniaze. 415. Huh? You said 150. Rice, dal and some cooking oil. You see? No, thank you. Home.
Nech ide, a už nebudem... už nebudem nikomu nič dávať. Finit, finit, today finit. A on je teraz nervózne, že on už nedostane. To určite rád počuje. I need ATM. But I we need to go from this place because everybody... No, many old lady you, coming. You say, okay, thank you. Thank you, yeah. Okay, thank you, you can go. You can... Like this, India is very, you know, crowded. Everybody take your... Yeah. Podáš, prsti ich zoberú celú ruku. Everybody want my geld, yeah? Jak sa to povie po nemecky? Proste, ak točí koleso. Fajnový smradiček zase. To je Baťa? Je tu aj Baťa niekde, ale toto nie je Baťa. Vieš, kde uteká? Podľa mňa teraz. Bankomat. On vie, že... Aha, slnečné okuliare. Wow, slnečné okuliare, niektoré by som si kúpil. No keď už si... Keď už si intky držia nos, tak to niečo fakt musí brutálne smrdiť tu ďalej. Hop, hop. Cleaning. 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 Bankomat je zatvorený. Pozri akú palicu. Keď niekoho zrazíš, tak to s takou palicou tu všetci vymlátia. To som videl také videá. Šofér MHDčky proste narazil a neviem, či to bola vôbec aj jeho chyba, a prišli a zlinčovali ho palicami. Vyberám si peniaze a za mňou typek mi rovno pozera do oného. Že koľko si vyberám a tak. Maximum je 10 000. Ty, koľko sa úplne ma sleduje, to som ešte tiež nezažil. Adam chce riskovať, ja zatiaľ som sa rozhodol, že nechcem riskovať. Ďalší trubadúr. A išiel sa tuto nájsť do reštaurácie. To, pozrite, reštaurácie takéto kašmirové obleky. Oh. Ale na vajci by nemali nič pokaziť, že? Nejaká... Tak vajca majú aj v Turecku, majú hocikde vyložené, takže... Okay, Mark, I will wait outside. Okay, okay. Finish, I will outside, okay? Okay, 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 thank you. Okay, thank you, thank you. No pocaj, bracho, ideme si... Hosica ideme. Rýža, 40. Basmari rice. Fú, to trúbenie, ešte tu sa to ozýva v tejto miestnosti. Čo to máš a koľko to stálo? Čo, vôbec netuším. Jaké malé rýžové zrnka, že? Vôbec to nie zle. A nám to zostal jesť, aby sme nezabili čas, tak ja idem s našim sprievodcom, samozvaným, do KFCčka, kde si chcem dať niečo, nejaké jedlo, z ktorého mám istotu, že ma to nedá dole. To není KFC, to je niečo iné. OK. This Indian KFC, je? Je to aj normálne KFC, on ma zobral do nejakého indického. To aj neviem, čo si mám dať. Nemám ani internet stále. Som povedal, nech ma zoberie do normálneho KFCčka, tam som nevedel ani čo mám jesť a nechcel sa mi lúštiť, kde mám čo klikať na tej obrazovke. Ani som poriadne na to nevidel. Tak tmavá bola tá obrazovka. Ďakujem. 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 Burger King. OK, Burger King. Let's go. Where is Burger King? Huh? Yes, yeah. There is also Burger King. This.
Oh, okay, okay. Toto je tá ulička, kde sa budem chodiť stravo. Pizza. Pizza. McDonald's. OK. Pleskneme Zinger Burger a... OK, KFC here. OK. Zinger Burger. Toto je niečo kuracie asi, kola. Máme ešte niečo, omáčka. 300, koľko? 40. 4 rupis. Čakáme na Adama aj s človekom v bielom plášti. Bollywood Spider-Man, ha? Svieti im tá tabula? Či iba tak na 30%, na 60%? To nesvieti vôbec. A? To na teba trubil. Čo ma skoro hrazil. Primitív. A to sa smial. Aj tu, im tie obrazovky tu moc nesvietia. Číňania, vy mali v tom poradiť trošku. Ináč, toto sme ešte nespomenuli. Typnite si, že dokedy máme check-in, teda check-out na hoteli. To sme spomínali? Nespomínali, no. Väčšinou býva, že check-out, že do 11, do 12, niektorí dávajú do 10. A náš check-out je, že... 24 hodín od príchodu. Že 4:40 ráno. Aha, už máš nového onoho kamaráta a... Itali. You from Italy? A vyzeráš trochu. Yeah. Si, porqué. A videl tohto. Videl, okay. Čo toto je už? Tento si nás okoňoval. Thank you. Za rýžu chce. Rýžu za 4,50. 4,50. Už okoňoval, ten nás už nepustí. No, pozri, tu si môžeš deku zobrať. Pavie perie, človeče. Uber si nainštaluj. Skús tam dať nejaké miesto, že čo je 3 km a koľko ti ukáže cenu. Uber. Nejaký ten palác treba, alebo tak. Ale klikni tam motorku. Motorku je úplne pohodlné. No, I need exactly like this. Same. Exact the same. No, exact the same. Same. Okay, thank you. Ja im hovorím po kopčaj, po laosánsky. Tento s tými perami. Či to je druhý? Asi druhý. Čo to? Indické baby. Hello. Vidíš, už idú po mne. And my SIM card? No SIM. Stále nemám SIM kartu. Jak to tu vidím, kde? Chceme si dať okružnú jazdu na motorkách. Nejakom tomu mostu, tam je. 51 INR, tých vole, to je koľko? To máš 50 centov. No, a jak ďaleko, koľko to máš? Nepíše tu, že ako to je ďaleko. Čoromoro! Čo to povedal? Čoromoro povedal? Čoromoro som počul. Presne, odpúj si na mňa. Ťahajú to až späty niektorí. Ja som to ešte povedať, že späty ho vyťahol. Tretíkrát ideme tady to už. Vidíš, toho Maradonu by sme mohli pozrieť. Maradona, a čo to tam bol? Big Ben. Jaké sochy, aj matka Teresa. Toľko svoch tu je. Toto je ten market, kde sme boli. Pozor, lebo ťa zrazí, tento nemá trúbu. Ten iba vykrikuje. Dva bravčovia hore. Adama, nedáme si piknik na zelenej travičke, tuto. Atotka korečilo, evom bohu manus náke korečilo. কতজন মানুষে না খাই মরেছিল তার হিসেব নেই এই অত্যাচারের বিরুদ্ধে Fuj, ten trošku smrdel, no? Od potu.
strašne rýchlo uteká. On nechápe, že my tak nevieme utekať. Čas sú peniaze, jeho ponímanie. Nič, vybavím SIM kartu, vyplatíme a musíme sa ho zbaviť, lebo nemám rád, keď ma niekto takto ponáhla. Náhli. Obedná prestávka teraz? Podľa mňa išiel do banky si vybaviť hypotéku na môj pás, moje víza a neviem čo ešte. Ten sa dosprchoval? No, he go to pray. Masáž? Á, pomodliť sa išiel. If you need to see hotels, you can come. Oh, a little bit relax. No, čo? Počkáme chvíľu. Wait. Sugar okay, sugar? No, it's okay. Tak ideme si dať čaj a čakáme... Čakáme na človeka, ktorý má urobiť SIM kartu, ale išiel sa modliť. Where did he go pray? Where? Here? There is a mosque here? Yeah. Okay. Do mešity sa išiel pomáha. Friday. So Muslim are going weekly one day to mosque. Okay. Fúha. To je čaj a voda je použitá z tejto studne. Kde sa tam vedľa, čo sa ten sprchoval. Podľa mňa tiež po... Very hot. I put here very hot. Hot. No. Ukáž ceny. Tak sme zasadli, musíme sa, som poslal tipka, dal som mu 500 rupí. Po 2 hodinách sme nevybavili SIM kartu, lebo oni potrebujú tam dať kopiu. Víz, ale farebné. A zase sa mi nechcelo behať za tým krupierom. Čo to tam fotí, aby ten nám povedal, že on nemá farebnú tlačiareň. Tak asi si urobím tu prvýkrát v živote e-simku, jak má Adam. A preto, ak máte záujem o e-simku, tu máte affiliate link a môžete si stiahnuť NordVPN a robím reklamu, vieš, jak každý youtuber. Ja už by som to uzatvoril tento vlog, lebo už je dlhý. Takže čo by si povedal na záver, alebo jak zhodnotil dnešný deň? Zhodnotil by som to tak, že keď si nájdete nejakého pomocníka, tak zvážte ktorého, lebo... On si nájde vás poprvé. Zabili sme 3 hodiny čakaním na simku a neibavili sme nič. Ale najedli sme sa fajn. No, ja som si dal KFC. Ešte uvidíme, či sa dobre najedol. Zajtra, pozajtra, či neodpadneš na posteľ. Poďme na tú simku. No. Tuborg. Denmark. Denmark Birk. Adam, našiel som pre teba hotel. Tu budeš mať izbu.